Takže nazdar ľudia, ja som youtuber, ako ste si mohli všimnúť z názvu videa a z prvých pár minút. No. Tento kanál sa bude sústreďovať hlavne na speedarty, gameplaye a Takže sa prosím zdržte svojich game komentárov, lebo každý nejako začínal a ak nie ste youtuber, vyskúšajte si na taký vlastný video. Berte to ako urážku a to ako urážka myslené by malo. Šaute! Moje meno je pošahaný chudák a v dnešnom videu vám chcem ukázať len obal, čo som dostala na narodeniny. Správne, ja som mala pred dvoma dňami narodeniny. Takže už som 11-ročná. Hurá, už mám 11! Vygrie hlasy od radosti. Dobre, takže asi prvú vec som dostala, áno. Ako druhú vec som dostala učiteľku, ktorú som od nej dostala. Lebo moja triedna je fakt čiša guma. Pri nej ani nemusíme kupovať sprcháč. Ďalšiu vec, čo som dostala, proste ja som čakala v sprcháči aspoň kúsok sviece. Kvaplo mi toľko. Ani nie, ani proste nie. Ale náhodou, je to pekný voňavý sprchový gej. Počkajte. Vonia to ako chudák. Ja som inteligent. Ja mám veľmi rada veľké dyslo.